Takže začiatkom tohto roka sa v vzdialenom predpolnajme na Franciscích ulici stretli 4 veľmi osobití ľudia. Matej je študent práva, zaujíma sa o antickú filozofiu a vo voľnom čase píše poéziu. Marek na svojom štúdium už pred mnohými rokmi zabudol, ale za to sa dokáže pochváliť 120 kg na mŕtvom ťahu. Ďalej tu máme Barboru, študentku medicíny, ktorá vo voľnom čase hrá na klavír. Ema je tiež študentka medicíny, teda aspoň pred rodičmi, ktorí ju živia. Neskôr sa k ním nasťahoval Terko, ktorého minulosť aj prítomnosť je všetkým nejasná. Najprv si jeden druhého veľmi nevšímali, starali sa o vlastné veci, ale neskôr sa ich vzťahy začali postupne meniť. Dievčatá sa napríklad skamarátili s domovníčkou Rozáliou. Gól! Ja som ti vravel, že Paris Saint-Germain dá aspoň 2 góly. Dobre, peniaze, stavili sme sa, poď. Není možné však zaplať, ľuďom zaplať. A ty sa netešíš? Som vyhral. Komu ty fandíš? Ja Platónovi. Ten film nepoznám, ani športovca, ale... Vieš, Platón, on povedal, že každá vec má svoju dokonalú podobu vo svete ideí. Vedel by si predstaviť už teraz dokonalú emu ešte dokonalejšej podobe. By bolo... Ja radšej Vašku, ale dobre, dajme tomu, že Ema môže byť. Vieš, ty si taký dobrý na babi. Neporadil by si mi, chcel by som ju pozvať niekam na romantickú večeru A jak chceš večer zakončiť? No, nejakým pekným úsmevom, alebo tak. No, tak pozri, akože, takto. Ja dievčatá môžem zobrať aj do KFCčka, ale peniaze idú svetom, takže nejakú zdravú reštauráciu, to ti radím. Dobre. Dobre, vieš, lebo ja to s ňou myslím vážne, nie tak povrchne, ale tak do hĺbky, chápeš? Počkaj, opačne, ja do hĺbky a ty povrchne. Áno, tak som to myslel. Ty ako s Vaškou? Vieš čo, ona je taká múdra na také múdre kecie, nevedel by si mi ty poradiť niečo? Vieš, také nejaká ľubosná, romantická poézia? Jaj, mám dať nejaký rím? No, daj. Vyťahnem Stallona, počkaj. Máš peknú riť, chcem s tebou byť. No. Ja úplne napríklad tvoje krásne vlasy pripomínajú zlaté časy. Také niečo som myslel. Aha. Dobre, ja si niečo pripravím. Ty si na tom jak s dievčatami? Ja som sa ešte nerozumel. Alebo ešte radšej pozriem. No, takže, upratujem si na chodbe, nie klasicky, ako vždy. No, a zrazu, áno, upratujem, počujem taký krik. Chvíľu stichnem, počujem buchot. Idem hore na 3. poschodie, čo sa tam deje, nie? Vidím skoro vyvalené dvere u Andreja, tak, pohodím, že sa je. A tam Sodoma Gomora! Orgie na stene, orgie v okne, orgie v mrazíte, všade. Ako, ja som za mojich mladých čiahla dračica. A toto, to je cez čiadu, áno? No, ako tí dnešní mladí chlapi, to je strašné. Tak zase nie úplne všetci sú takí. Môžeš sa pozrieť napríklad na Terka, on je taký milý a stále počúva nejaký Marek, ktorý stále myslí. Náhodou, Marek je taký veľký A čo to tu presne ten Marek? Pane šali do budy. No, čo si to hovoria? Veľký atlet, no. To treba, ale to no. No, my sme tak trochu hovorili o Marekovi. No, veď aj ja. Chlapci sa nakoniec odhodlali nadviazať s dievčatami trochu bližší kontakt. Ahoj, Ema. Môžem ti nejako pomôcť? Miešaj. Áno, samozrejme. Miešaj, veď to prihorí poriadne. Bože, ona sa chytila Ale moju... miešaj! Aj môžej! Ani si ju neumiem. Ema, vieš, napadlo ma, nešla by si so mnou niekam na večeru. Nevieš, má Marek teraz niekoho?
Arnold Schwarzenegger je taký makač, ja tiež som s ním bol v posilke. Tam dole, tam v posilke, alebo aj tam chodí do posilky, aj tam niekedy. Vieš, ja pôjdem za terkom, som sa ešte niečo chcela spýtať. Nešla by si... No prosím ťa, uhni, však tam teraz zaujímavé to je. Napriek tomu, že to tak nevyzeralo, dievčatá sa rozhodli, že dajú chlapcom šancu a ešte v ten istý večer sa stretli spolu vo výťahu. Čau, Star. Idete aj vy na večeru? No hej, ideme do toho drahého podniku, do Sárky, vieš. Počkej, zavolám výťah. A čo, jak vám to chlape? Že nám to klape. Aj nám to chlape. Dobre, poď. Hej, počkajte. Do dnešného večera naozaj veľa investujem. Dúfam, že mi to vyjde. Ako to, že Marek ide s Barborou? V čom je lepšie ako ja? Pozerá sa mi na zadok? Viete, ako ja by som chcela, aby sa mi pozerala na zadok. Neviem, či to chcú moji rodičia. Ale keby ho videli, tak by určite boli za. Ja už to nevydržím. Musím to povedať. Musím to povedať teraz. Emma, ja ťa milujem. To je pekné, vieš, ale ja chcem... Mareka. No, to je pekné. ale rúže sú červené, fialky, modré, krásne oči máš, dúfam, že mi dneska večer... sa mňa pekne usmeješ. Ja si milujem, ja tak mám ako niekomu. Dobre. Takže... Máme Moška. Práve dnes večer vyjadril svoje city Geme. Tá ho obýtla s tým, že má lepšiu voľbu. Ktorý pre zmenu chce dlhodobý vzťah s Barborou. Barborino srdce však patrí niekomu inému. Ako je to s ním? Ruk sa musí zatvoriť. Odoriti!